Poďme na tento blok. Pozri, a takéto chceš ochutnať? Nie. Próbowała. Ty weź. Taką. Ježi. A to som si hovorila, že ja spraviť si linky, veď nebudem plakať. Ja som videla všetkých svetí. Toto chutí ako také tie lacné kúpené koláčiky. Áno, Úplne. z tej z A toto Kauflandu. je také, že ťažké maslové. No. Chceš ochutnať zmrzku? Pomaličky, ale len malinko. Tak. Mne chutí toto celkom. Ty môžeš občas obmeniť tvoju objednávku. Mhm. Ja nechápem, kto si dá Colu Zero. Už keď ideš do mekača, to už radšej to sa tomu plne poddať. Colu Zero to nezachránite. No, hej, jo.